Hoci dôchodcovia na svojho syna volali policajtov niekoľkokrát, trestné oznámenie na neho nikdy nepodali. O tom, čo im spôsoboval niekoľko rokov, vypovedali až teraz. Teror z jeho strany znášali takmer denne. To oni mali na dennom poriadku, keď sa využíval, že furt musel mať pálenku, víno. Takže tu už nezvládali. Oni starí ľudia. 35-ročný Ján vraj začal holdovať pálenke ešte ako neplnoletý, no a pod vplyvom alkoholu vždy vyčíňal. Svojim rodičom spôsobil mnoho bolestí na duši aj na tele. Teraz zašto ma strčil do tej ladičky, tak ešte aj teraz neviem sa hýbať. Celou váhou som spadla na oni, tak ma kríže, chrbtica medzi lopatkami boli. Minulý rok v januári svojho 76-ročného otca tak dobil, že dôchodca skončil v nemocnici. Pravý dôvod jeho zranení však vtedy zatajili. Strčilo zo stoličky a hlavou do druhej stoličky, či do kredenca, či do čoho. Tak aj tuto mal spitovali sa mal v nemocnici, no ale človek ho zaukrýval. No, lebo by určite bol mal... Tak povedáva aj on, že spadol. Na svojich rodičov sa neštítil vytiahnuť ani nôž. Svojho otca pred pár dňami škrtil a strach dôchodcov bol už obrovský. Rozhodli sa privolať políciu a všetko oznámiť. V utorok do poludňajších hodinách ho policajti zadržali. Keďže bol pod vplyvom alkoholu, až dnes po vytriezvení mohol s ním vyšetrovateľ vykonávať procesné úkony. Vyšetrovateľka už muža obvinila zo zločinu týrania blízkej a zverenej osoby a podala aj podnet na jeho väzobné stíhanie. O tom, či muž pôjde do väzby alebo bude stíhaný na slobode, rozhodne až sudca. Z Tisovca Edita Frantová-Hudková, televízia JOJ.